Takže v tejto chvíli ukážte, čo dokáže južná strana. Sme zhruba na miete 20 metrov a pevne verím, že Kendo to dá, lebo na to má Ondro, Paľko, Kendo. Pokračania. Pripomínam, sú 2 minúty. Pozor. Čo je tam? No, máš tu rozhodnutie. Má 6 rokov. Wow. A teraz potrebujeme vašu podporu. Ondro to určite dá, lebo Kendo na to má. Ondrik, Kendo, 1480. Výborne, Ondrik. Wow. Ondrik. No skúsme to, čo vraví Lenka. Ondrik. A to sa volá koník, Ferko? A nie, že príde ten herec tu nejaký... Olinka, čakaj. Podľa časomeračky 5, Ondrik, máš ešte minútu. Kurník šopa, prepáč, Lenka. Diváci, tak aj vy zaberte. Nechceme koniec Ondrika. Hojta. Máme ešte pol minúty, diváci, tak poďme do potlesku. Tak, Hojta. Ukáž, Lenka. 40 sekúnd. Wow. Úžasné publikum, pomáhate. Samozrejme, Lenka, naučili sme sa to. Ale aj my hore to vieme. No tak asi ťažko. Blíži sa koniec školského roku, moja strana dostane jednotku. Ale ja mám aj západnú, aj východnú. 7. Stop! Veľký potlesk! Ondro!